Biće. To drži bitnije reži. I've got my winter coat, hoodie, hat and gloves on. Waiting at the bus stop, thinking it's not blatant as I brush up. Puff, puff, cutting on the staircase, shotting, rubbing... Dneska by som rád hovoril o tom, že jak som bol u Veštici. Ty vole, to je čo? Bol som ti tam u Veštici, Aťky. Nechoďte nikdy u Veštici. To je pičovina, absolútna pičovina, to sú priebaní ľudia. V tomto prípade sa napríklad zobrazil muž, ktorý nejakým spôsobom ublížil žene, anjel strážny ho chráni, ale pri tej žene je nerozhodnosť. Táraniny, kokotiny ti tam natára pičoviny. Tak som bol, a teraz že ona, že či som tam prvý raz, no kokot prvý aj posledný, by som povedal. Potom mi tam začala karty, to si ľavou rukou takto vyťahujete, že 7 karát a potom zase a zase a zase a ona vám z toho proste tam začne sa vás pýtať nejaké hlúposti, že ja neviem, tam sa pozrie do tých karát a že vy robíte v službách, hej, ona ti začne klásť otázky. A že no robím v službách, hej, a už ti to začne vieť, že čo ona o tebe vie, všetko, no kokot vie o tebe. Ona ti vlastne kladie otázky. Hej. A na základe toho si robí nejaké domnienky. A keď vy napríklad poviete, že joj, mám taký pocit, že som prekliatý, tak ona sa toho chytí a normálne ja som bol prekliatý už rodová kliatba, ty koko, že deti moje budú drogovať a ja neviem čo, no, Krista pána Ferka. No akože vy chcete vedieť budúcnosť, hej, že čo je financie, alebo ja neviem, vzťahy, alebo čo aj čo. Tak namiesto toho, aby vám ona začala rozprávať tú budúcnosť, tak ona nás začne minulosť rozoberať. No tak to je aké vieštenie. A viešť bez vody, práve dnešný deň pro vás. Nero na lince 353 pro vás vieští zviezd. Na finanční príjmy pro jednotlivé měsíce, zda tam sú, jestli tam... Přijde mi, že práci tam máte. No tak to je aké vieštenie? To čo sú za kokotiny, rozumieš? A to čo ona mi tam narozprávala, pičoviny proste. Koko, čo ti jebe? Čo ti jebe to na drogách? To ako keby na drogách bola, alebo čo? Pičoviny proste, že... ja si to už ani nepamätám, lebo to už bolo dávnejšie. A... ja neviem, čo to je, kokotiny proste, rodové kliatby a potom, že mám dačo s pečienkou, či s čím, či s ožočníkom, kurva, čo, ja som nikdy žiadne zdravotné problémy nemal. S ožočníkom, potom, či mám, či nemám potiaže zo stravovaním, ale nie, ty kokože, čo ti, ako, hej, tak toho sa už nechytala. Potom oni fungujú tak, napríklad ona má kamarátku, čo predáva tie kamienky farebné, tieto sračky. A normálne ti natrtka vie, že no mali by ste si taký kamien kúpiť a ja poznám takú predajňu a to biznis do piči. A chceš vedieť, aký biznis? Poviem, aký biznis. Pol hodina, teraz dobre počúvaj, pol hodina, 17 eur, hej? Tak teraz si to vyrátaj, ty kokot, že kto zarába 17 eur za pol hodinu, čo ti jebe, ty tam máš 3 eur na hodinu, vieš. Môžeš do piči, aký biznis, ty kokos. Normálne ona vytočí 2000 za mesiac, vytočí ako nič. Hej, si zober, že keď každý deň má, ja neviem, 10 ľudí, alebo takto, 5 hodiniek si tam odkeca tieto kokotiny dristy. Čo ti jebe. Ja som tam šiel zo zvedavosti, vieš, že čo mi povie, no a... Dobre, nikdy viac, ty kokos. Budúcnosť vyštím z mafiánskeho týždňu Lidla, čiže z knedličiek pre síkorky. Za hodinu veštenia beriem 25 eur až do životie. A že to máte po otcovej strane, či po maminej strane, a neviem čo, čo ti už jebe, ty mi tu čo, ty kokos. A športujte, a neviem. Ľudia, urobíte si nejakú vonu. A toto ešte mala byť ako, že čo sa jej plnia veci, pozriem, ty... Že či je v mojom okolí dáka blondína, ty vole. No, nepoznám ani jednu.
Melir, či čo, pozerám, že to bude moja žena a že ja sa ožením, ale že ten vzťah nevydrží dlho. Pozerám, what the fuck? Kokotiny proste, kokotiny, ona ti začne krútiť, tak ako ty jej povieš, na čo ju navedieš, proste keď povieš, že ty máš problémy so srdcom. A ešte toto, čakry som mal zablokované, čakru hlavy, srdca, celý som bol zablokovaný a že ináč, ako sa budem mať celý život na piču, pokiaľ sa nedám odblokovať. Ale že to tiež ako nemusí byť úplne na 100%. A ja si hovorím, ty kokot, aké čakry zablokované, čo som zablokovaný. Som zablokovaný celý. Kokot. Jasné, že som zablokovaný. Ti jebe. No má také zátarasy v sebe. Čakry čistiť. Kokot, čo chcú ešte? Čo chcú títo ľudia? Čakry čistiť, čo je v nebe? Oni podľa mňa majú nejaký kurz, vieš, a kto je ešte ako psychologicky zdatný, hej, si ťa trošku tak prečíta, nejaké veci, tako horoskopy, hej, že horoskop platí to na každého, no tak toto oni používajú. Hej, ja týmto veciam neverím, kto tomuto verí, tak je blázon, pozrite si radšej Derena Browna, jeho filmy a pochopíte, že toto sú nezmysly, že iba ľudská psychika je proste o ničom. Slabá, hej, my si myslíme, že aký sme dokonali ľudia, ale pritom nás ojebe akože hocičo, hocikto. Preto sa robia reklamy a takéto veci. Takže jebte na veštice, na takéto strigy skurvené bosorácké. S krátkym nosom tento raz. A nedajte sa ojebať. Dobre, čaute, more. A more, nie že si budeš z gule vieštiť, alebo čo, leštiť. Nie že si budeš gule leštiť. Mi niekedy tak duchovia hovoria, dostanem po nose. Ale aby ste skôr požiadali jeho vesmírny tok o liečivú energiu, absolútne nič. Myslím si, že je mi červené mi je, lebo medzi žalúdkom a tenkým črevom je také ako jazierko a je mi tam červeno. Ako by som chcel tam sa rozkrvácať.